Zhruba 30 rokov funguje v Žarnovici pod MTK Tatranom Žarnovica aj karate klub. Za tých 30 rokov vám asi prešlo rukami množstvo od mladých a dnes sú už samozrejme, no nechcem povedať, že starí, ale minimálne teda dospelí. Takže, ale samozrejme ma zaujíma hlavne tá súčasnosť, teda ako vyzerá MTK Tatran Žarnovica klub karate v Žarnovici. Takže oddiel karate v Žarnovici stále funguje, povedzme tak, od tých 90. rokov, kedy sa zaregistroval do Slovenského a Stredoslovenského zväzu karate. Sme registrovaní, máme v oddieli troch registrovaných trénerov, taktiež asistentov trénerov. Cvičíme od kategórie tých 5 rokov, 6 až do veku nad 60. Máme aj člena oddielu, ktorý začal troška neskôr, má viac ako 60 rokov, ale úspešne aj trénuje, aj sa zúčastňuje skúšok technickej vyspelosti a momentálne má tretie EQ, čo je opasok modrej farby. To je ako tretia úroveň, dá sa to tak chápať, že... Začíname od 9. EQ, čiže tretie EQ je dosť vysoký už technický stupeň. A ide to až po prvý dan a potom od prvého danu sú už dany, rátajú sa dany, čierne opasky. Má za sebou aj nejaké súťaže? Už keď sme... Nie, súťažne sa nie. Je to vlastne otec jednej z našich bývalých pretekárov, ktorá sa zúčastňovala aj súťaži. A zostal na dôchodku a nejak ho to oslovilo, že chce niečo robiť, tak sa zastavil, skúšal nejaký tréning, vyskúšal, ako mu to pôjde. Nakoniec ho to oslovilo a zostal u nás a cvičí pravidelne, ešte dokonca cvičí aj mimo tréning. Aha, no to je aspoň dôkaz, že sa toto dá tento šport robiť v každom veku. Pozrime sa na opačné spektrum, vekové teda, na tie 5 ročné. Čo sa týka tých 5 ročných detí, mal som takú hranicu tých 6 rokov, kedy deti mohli začať, ale skúsil som aj tých 5 ročných, pretože rodičia mali nejakú snahu niekde tie deti zapojiť do tej športovej činnosti. Mal som aj výsledky s takýmito od tých 5 rokov s tými pretekármi, niektorých som už zaraďoval aj do súťaží, ale niektorí nevydržali, predsa je tam ten vek 5 rokov a to dieťa príde do nejakého kolektívu, kde funguje samostatne. Rodičia tam už nemôžu byť telocviční, pretože máme malú telocvičňu a ešte boli aj nejaké opatrenia. Takže to dieťa tam zostane samé a je už na ňom, že či zvládne tú situáciu, či sa tam nejak v tom kolektíve bude dobre cítiť, alebo tam budú zo začiatku, vždy sú samozrejme nejaké tie vzťahy, ktoré nikoho nepozná, musí sa dostať do toho kolektívu. Potom už, keď sa začnú tie deti rozprávať medzi sebou, a už je to niečo lepšie samozrejme. Tie staršie sa venujú aj tým mladším, tým, že im pomáhajú pri obliekaní, uväzujú im opasky, pozbudzujú ich po tej psychickej stránke, aj pri tých cvičeniach, ukážu im niečo, ako je lepšie cvičiť. A oni cvičia alebo učia sa vlastne to isté, čo... Zamerali sme sa práve že s týmito vekovými nižšími kategóriami na pohybové schopnosti, rozširovanie pohybových schopností, pretože prichádzajú nám deti, ktoré nevedia ešte ani kotrmelce, tie pády, to, čo patrí ku karate, je aj ten pád vlastne. A my potrebujeme deti, ktoré prídu do telocvičenia skôr, ako začnú cvičiť to karate, aby vedeli to telo, ako má padať, aby sa mu nič nestalo, aby vedeli ovládať to svoje telo tým, že zosilnie, že robievame nejaké brušáky, klíky, drepy, aby to telo troška zosilnilo, aby boli pripravení už na tie techniky. Samozrejme, že toto je ten tréningový proces v tých začiatkoch, okolo septembra, keď začíname. A potom sa to už posúva a začínajú cvičiť aj techniky karate, pretože oni sa na to tešia, oni sú takí žhaví práve do toho, aby niečo robili, áno. Takže je nevyhnutné, aby sme s nimi aj zápasili. Preto máme chrániče, ktoré im neublížia a oni skúšajú to, čo ich naučíme, aby si to aj vyskúšali. Samozrejme, že ich musíme krotiť, pretože oni pozerajú filmy a tam už skáču vo vzduchu a tak ďalej. Takže nie je to nebezpečné, ale snažíme sa ich ešte aj tak krotiť, aby cvičili to, čo sa učia na tých tréningoch. Samozrejme, ku karate patrí aj etika nejaká. A to je dosť dôležité, na to náš oddiel je zameraný, aby sa táto etika dosť dodržiavala.
pretože tie etické a morálne hodnoty v živote nie len u športovca, ale aj bežne v živote sú veľmi dôležité. Kedy je ten vek, kedy to dieťa začína byť teda takým karatistom, teda, že tam už ozaj sa dá aj zapojiť do súťaže a vidno to na ňom, že aha, tak už je tu ten zlom, že... Momentálne na Slovensku už niekoľko rokov existuje kategória agility, čo znamená, že sú nejaké prekážky postavené a na tých prekážkach sa súťaží. Je to nejaký taký spôsob, ako tie deti už zapojiť do tých súťaží, aby prekonávali to psychické napätie, ktoré tam je hlavne. A potom už keď začnú ovládať techniky, tak cvičia už začiatočnícke kata. To je súborné cvičenie, ktoré sa dá naučiť už aj v tom nižšom veku. Mali sme skúšky vyspelosti nedávno a tam máme dievčatko, ktoré malo 5 rokov a už spravilo nejaký technický stupeň. Čiže vie sa naučiť postup toho kata. Ale nechcem tým zase povedať, že všetky deti sú také, hej. Sú deti, ktoré sú, poviem to na rovinu, rozmaznané, ktoré neznesú to, že maminka není pri nich, alebo neznesú to, že zrazu musia robiť niečo iné, ako by chceli oni. Tá proste disciplína tam nejaká musí byť, to je to karate o disciplíne a samozrejme o tých morálnych hodnotách. Zostaňme teda pri tých aktívnych v podstate vašich zverencov, hej, rôznych vekových kategórií, koľko ich máte, teda MTK Tatran Žarnovica, koľko navštevuje v podstate tento... Čo sa týka počtu, tak v našom klube je zhruba tých 20 členov, 25, ale musím tu aj povedať jednu vec, ktorá je dosť dôležitá aj pre MTK Tatran Žarnovica. Máme takú filiálku, ktorá je v obci Jelka, okres Galanta, a tá vznikla vlastne na základe toho, že náš bývalý pretekár, terajší tréner, sa odsťahoval do Bratislavy, neskôr si tam postavil dom v uvedenej obci a samozrejme, že má už v sebe nejaké tie návyky z karate, tak začal trénovať deti a momentálne tieto deti sú už na takej úrovni, že chodia reprezentovať oddiel karate MTK Tatran Žarnovica. Aha, čiže on je síce odsťahovaný? Tie deti sú členmi nášho klubu a chodia na naše súťaže a reprezentujú nás pod hlavičkou nášho mesta. Dobre, tak poďme teda, už keď sme pri tej reprezentácii, k vašim úspechom, tak čo máte za možno ostatné roky, dva od korony, treba také významné, teda myslím od vašich verencov, zverencov, kto čo doniesol, aký pohár, medailu, odkiaľ? Samozrejme, že tá korona mala nejaké dôsledky aj v našom klube, niektoré deti nám prestali, niektorí sa zapojili nejaký mesiac, dva a potom videli, že je pohodlnejšie sedieť doma pri počítači, takže tú činnosť ukončili. Ale zase musím povedať, že nejaký ten počet nám zostal, plus tí začiatočníci a začali sme znova sezónu. Tento rok sme už sa zúčastnili viacerých súťaží, úspechy, otvárali sme slovenský pohár v januári v Trenčíne, kde sa nám podarilo umiestniť jedno miesto, myslím, že to bolo druhé, v kata. Potom ďalšia súťaž bola v Topolčanoch, kde sme sa zúčastnili. Tam sa nám už podarilo obsadiť viac tých miest. Podarilo sa nám obsadiť druhé miesta v Kumite. A tam už sa zúčastnili aj tí pretekári z tej Jelky, ktorí sa umiestnili, pretože už cvičia dlhší čas, takže už sa to všetko ukazuje. Potom sme mali ďalšiu súťaž Kolárove, tam sa takisto podarilo obsadiť nejaké miestečka. Ďalšie súťaže, naposledy sme mali v mesiaci jún v Žiari nad Hronom, memoriál Jozefa Juhaňáka, kde už boli zaradení aj tí najmenší a dokonca tam už tí 5-6 roční, ktorým sa podarilo umiestniť aj v tých nejakých miestach popredných. Jasne. No, tí, čo sledujú pravidelne panorámu, tak tam teda vás kvázi môžu sledovať, teda vaše výsledky, takže my ako tak... Snažíme sa z každej súťaže spraviť nejaký malý článoček a zverejniť aspoň tabuľku umiestnenú. Vyrastá medzi vami, teda medzi týmito mladými, nejaký teda ten... No, chcem to prirovnať k mladému Milanovi Tomkovi, teda, ktorý reprezentoval potom už aj ako dospelý, aj ako vysokoškolák a tak ďalej. Či je tam nejaký takýto talent momentálne? Nechcem to zarieknúť, ale máme tam z tých malých detí, máme také nejaké
predpoklady, že by sa niekto mohol zúčastňovať súťaži až do toho vyššieho veku. Samozrejme, tam má vplyv všetko okolie, aj zdravotné problémy, aj ten vzťah k tomu, či neskončí, či tí rodičia ho budú podporovať a tak ďalej. Ale áno, máme tam dvoch takých šikovných, ktorí už teraz sa ukazujú, pritom jeden má 7 rokov a ešte nemá 7, ale on už hovorí, že má 7. Mladý už, tak? Áno, z týchto. Áno, ďalší 8-ročný, ktorý tiež sa ukazuje, že má predpoklady na to po tej telesnej stránke a samozrejme už sa ukazujú aj tie technické stránky, že niečo z toho karate sa chytá. Samozrejme, že to chce nejaké aj individuálne tréningy a to sa dá robiť len, keď je profesionálny tréner. Bohužiaľ, u nás to tak nefunguje, my sa musíme živiť nejakou prácou a potom tieto tréningy, to je len ako nejaký koníček, nejaké hobby. Ale dá sa povedať, že áno, má to tu nejakú tú tradíciu už v tejto Žarnovici od tých 90. rokov. A stále na každých súťažiach dá sa povedať, že možno v priemere, keď by som zobral, tak na každej druhej súťaži obsadíme nejaké miesto. Takže nie je zbytočná tá práca alebo tie skúsenosti a ten čas, ktorý sa odovzdáva tým deťom. Diváci si určite v tejto chvíli všimli, že podľa záberov, teda, že máme a používame k tomuto rozhovoru zábery aj z nejakej telocvične, je to samozrejme telocvične na základnej škole, ale aj z nejakého iného priestoru, kde tu v úvodzovkách pobehujú len dospelí. Takže kde máte sídlo a kde sa momentálne nachádzame, v podstate kde natáčame tento rozhovor? Čiže poviem to asi tak, každý majster by mal vlastniť nejaké svoje dožo, čo znamená, že nejakú svoju vlastnú telocvičňu, kde cvičí. A takisto aj tu v Žarnovici badali sme, že je to potrebné. Tak máme v užívaní teraz nejaké priestory, časti pivár, kde sme museli samozrejme investovať do toho, aby to tu vyzeralo nejak, aby sme si kúpili nejaké tie náradia a pomôcky na cvičenie. Ale je to telocvičňa, ktorú môžeme využívať, kedy chceme. Nemusíme od nikoho pýtať kľúče, pretože my sme tými, ktorí to tu udržujú, takže určite treba cvičiť, či ste mladí alebo starí, ale stále sa treba udržiavať, pretože to je život, že tá výkonnosť klesá a ak nebudeme v tom pokračovať, tak zrazu budeme niekde inde. Čím ste starší, tým musíte viac cvičiť, ja mám také názory, akurát cvičiť spôsob, s nejakým iným spôsobom, ako ste cvičili, keď ste mladší. Takže treba sa udržiavať, je to za to. Čiže v podstate je to ako keby v prenajme, ste v nejakých... Áno, máme tieto priestory, ktoré tu užívame a môžeme cvičiť podľa uváženia. Dobre, ako v podstate vždy na záver takýchto rozhovorov sa pýtam, koho to momentálne zaujalo, tento šport alebo tento náš rozhovor, dá sa a akým spôsobom sa dá prihlásiť do vášho klubu alebo krúžku pre deti v podstate a čo v podstate musí spĺňať a nemusí spĺňať? Takže, tak ako som už povedal, od toho veku 5 rokov môžeme skúsiť, aj keď možno tie deti ešte nevydržia. Ideálny vek podľa mňa je 6 rokov na to, aby deti začali chodiť na nejaký krúžok. Je to vek, keď začínajú aj v škole a práve sa dostávajú do nejakých kolektívov, kde sa buď ukážu a nejak sa dostanú do toho kolektívu, alebo to dopadne nejak ináč, ale doporučujem vek 6 rokov a veková hranica nie je vôbec daná, ako som už povedal, že máme tu cvičenca, ktorý má vyše 60 rokov. Ako ďalšie môžem povedať... Preruším ťa, pardon, čo by, lebo väčšinou pri týchto mladých je to o rodičoch vždy, že teda dajme to dieťa. Čo by nemali vlastne tí rodičia robiť, alebo na základe čoho by nemali dávať to dieťa, podľa vlastných len nejakých skúseností alebo nejakých črt toho dieťaťa, že v podstate mu ublíži. Chcem povedať, že to chce vlastne iba rodič a nie to dieťa. Je ťažko povedať, že necháme to všetko na dieťa, že či bude dieťa chcieť chodiť na takýto krúžok alebo na taký. Tam vždy ten rodič musí spraviť ten prvý krok. Samozrejme, že vidí doma, že čo sa deje, že či to dieťa je schopné na šport alebo je to budúci umelec, ktorý bude chodiť do hudobnej školy. Ale zase treba sa zamyslieť nad tým, pretože ten pohyb potrebujú či už deti alebo dospelí. A je to pre naše zdravie, je to pre rozvoj toho dieťaťa, pretože to telo sa rozvíja. A ďalšia vec je to, čo som už spomínal, tie morálne, etické hodnoty. To je karate, je ideálny šport na to,
pretože tam sa nemôže rozprávať, hej, tam dodržujeme nejaké pravidlá aj počas tréningu. Tam, ak niekto neporušuje tie pravidlá, tak ho vylúčime z oddielu, z klubu. Ako vidíme, že dieťa je nejaké agresívne, že zneužíva to, čo sa učí v telocvični, niekde v škole alebo vonku na ulici, tak samozrejme, že sa s ním hneď rozlúči. No ale to práve ma zaujíma, to ten rodič, keď práve vidí, že to dieťa je agresívne, aktívne, bojovné, vtedy ho má zapísať, alebo práve opačne? Ja by som povedal asi tak, že doneste akékoľvek dieťa a v priebehu mesiaca alebo týždňa zistíte, či to dieťa má predpoklady na ten šport alebo nemá. Pretože nie je to len o tom, že je agresívne. Práve by som povedal, že karate nie je agresívny šport. Hej? My tam práve že snažíme sa všetko utláčať, ako sa hovorí, a toho bojového ducha dávame von zo seba až vtedy, keď už je to nevyhnutné. To je v tom prípade, keď už prichádza k nejakému ohrozeniu zdravia alebo života. Mm-hmm. Dobre, no ja som ťa vtedy prerušil, takže čo v podstate musí splňať alebo ako sa dá k vám prihlásiť? Takže ideálne je prihlásiť sa na začiatku sezóny, to znamená v septembri, kedy sa môžeme naraz venovať všetkým tým nováčikom. Veková kategória, ako som povedal, dajme o tých 5-6 rokov. Čo sa týka vecí, ktoré si môžu doniesť, tepláky a cvičíme bosy. To je taká nejaká špecifika karate. A kde a za kým má ísť? Stačí, keď sa zastavíte v telocvični na základnej škole Fraňa Krála, v malej telocvični, kde vlastne sa učí prvý stupeň. Tréningy sa nebudú meniť, opäť budú v čase 16.30, útorok a štvrtok. Buď osobne, alebo na našej stránke karate.cz, kde je aj telefónny kontakt alebo e-mail, ktorým sa môžete informovať. A tam sa prípadne dozvedia aj viac. Aj bližšie informácie. Ale som za osobný kontakt. Aj dieťa môže vidieť, čo sa tam deje. Jeden tréning sa môže pozrieť alebo prípadne hneď sa zapojiť do toho procesu. Dobre, tak fajn, tak nech sa vám darí a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Srdečne vás pozývame teda do našej telocvične.